Takže ja vás zdravím u mojho tretieho dielu Minecraft Let's Playeru. Zase som tu ja Shrek. Prasa niekde zmizlo alebo uteklo, takže nech je mu zem ľahká. Možno už nie je medzi nami. Ale to je jedno. Takže v dnešnom dieli si ukážeme veľa vecí. Ako som spomínal, napríklad tú farmu. Čo by som si niekde chcel postaviť, ale ešte nemám miesto. Takže sa idem popozerať vonku, čo tu máme. Takže farmu by som zrobil asi niekde tu na. Už si to pripravím a potom to až nejak zrobím, to je jedno teraz. V dnešnom dieli si ukážeme napríklad tú farmu, ale mnoho ďalších vecí, ktoré nás čakajú. Už sa teším a teraz som pozeral na YouTube, dal som tam prvý diel a už tam mám 8 odberateľov a asi 7 lajkov. Takže za to vám veľmi pekne ďakujem a dúfam, že to tak pôjde čo najďalej a dúfam, že budem mať veľmi veľa odberateľov a lajkov po každom diele, čo natočím a dám na YouTube. Takže idem si, no takže ako prvé zrobíme tú farmu, ako to vidím. Takže treba mi vedro. Vedro, to si spravím hneď ako prvé. Iron odložím. Takže treba nám vodu. A vodu máme nedaleko, takže to je tiež veľmi dobré. Treba nám ešte semena. Semienka nám treba, keď chceme na farmu. A si myslím, že asi všetko. No ešte motiku nám treba, že by sme mohli obrobiť pôdu. Takže to si zrobím. Takže ako prvé tyčky a treba nám raz, dva, tri a to je jedno. Proste cobblestone dáme tak a tak. Dobre, máme motiku. Takže cobblestone si odložím aj hlinu. Idem sem dať vodu. Tak. Po vodu si ešte zajdem a už to potom je noc, ako môžete vidieť, takže neviem, či ma nenapadne nejaký creeper a nevybuchne to tu. Lagy. Nevadí. Tak a teraz to tak. Počkaj, lebo tu je sneh. Tak. Hneď máme semienka, môžeme ich dať, zasadiť. Potom je raz, 2, 3, 4, 5. Tento strom nám tu ani tak netreba. Takže ho zrúbem. Asi na drevo aj. Tak. Ten sneh nám tu veľmi zavadza, ale to nevadí, lebo ja ho dám preč. A kurňa. Toto musím. Dobre, a dáme to tak. Takže ja si idem po semienka. No, zoberiem si tak. 37. Tuto farmu asi každý diel budem zväčšovať, lebo chleba a jedlo, to je mega lag. Ty kokso, ospravedlňujem sa. Farmu budem asi stále zväčšovať, lebo treba nám chleba aj jedlo, takže to asi tak. Tu si dáme ešte vodu. Tu na tiež a ešte tu na to počkáme asi neviem koľko a bude to hotové. Ja si idem pozrieť nejakú, či tu nie je nejaká baňa, alebo ja neviem čo. Hoci čo, len aby som sa nenudil. Tu si dáme sviečky, aby som to cez noc videl.
a môžem ísť sa niekde tu na popozerať po okolí. Takže pôjdeme týmto smerom. Ja dúfam, že nezabudnem cestu naspäť. Alebo musím nájsť ovce a tam je creeper, pokúsim sa ho zabiť. Cigán, kde ideš? Cigán, poď sem, cigán. Cigán. Dvaja, nie. Cigáni, nie, uchni. Oh my god. Fú, 1,5 srdiečka, ale máme aspoň hlínu a veľkú dieru tu na nám. Jeden buchol a on si zabil svojho brata, tak to sú oni. Zase megalak. Neviem prečo, za to sa ospravedlňujem. Takže kripli nám tu vybuchli jak cigáni sprostí, ale to nevadí, lebo som OMG. Som živý. Už mám 4 level, ani som si to neuvedomil. Už by treba... Oh my god. Takže teraz momentálne, ako ste mohli vidieť, ma zabil kostlivec, takže cestu domov tu nás som hľadal asi 15 minút a zrobil som to podľa prvého dielu, lebo som nevedel nájsť, takže idem od začiatku, musím si vyrobiť veci a ako prvé sa najem, vyrobím si veci, ale to už budú železné. Takže na krumpáč, lopata, na meč, a to by aj stačilo. Teraz si vyrobím tyčky. Tak, raz, dva, tri. Tu budeme mať železný krumpáč, železná lopata a meč. Dám si ho ako tu na. Dobre, nevadí, takže veci som si tam aj nezobral, lebo tam už neboli. Ani by som nechcel, lebo to boli kamenné a ja už mám železné. Skúsim to... Chcel by som nájsť nejakú obrovskú baňu, v ktorej by som bol asi jeden celý diel. Takže idem si asi popozerať niekde. Musím si dávať pozor, že kde mám dom, lebo ako som spomínal, ja som zabudlivý a stále zabudnem, kade som prišiel a kade odišiel. Tam sú tí ľudia, tam majú domy a všetko. Tam je nejaká diera, idem sa tam pozrieť, ale prvé si zoberiem nejaké mäso. Poď sem, cigán. No, satan, zomri. Dobre, dík. No daj mi mäso, dík. Aj ty. Ďakujem. Ja som mal 4 level a ten kostlivec ma zabil a už mám len jeden. Dobre, to nevadí. To je teraz úplne jedno. To je. Takže tu na nie je nič. Ale idem ďalej. Sa popozerať Počkať. Tu nie je nič. No tu je ľad, to nám asi netreba. A tu je nejaká diera. Prosím, nech je. Ja som si nezobral sviečky. Bože. Prečo? Ale aj tak to je nejaká malá baňa. Ja potrebujem veľkú. A ešte tu je niečo. Tu je iron, ako. Neviem, či to budete vidieť, lebo sviečky som si sebou nezobral, ale ja sa pokúsim to nejak osvetliť na YouTube. Cez Sony Vegas. Tu je koál na mňa ani netreba. A táto baňa je trošku už dlhšia, ale väčšia není o nič. Som zvedavý, čo bude tu na dole. Takže ja som si to trošku osvetlil, ale nič tu nie je. Ja idem hneď hore, ale aby ste videli, lebo tu je celkom tma, jak pozerám. Kade som išiel? Tade. Dobre, sme vonku.
Takže tejto bani nič moc, okrem ironu. Takže ja som išiel asi tade, no áno. Už je deň, takže ja si idem asi na nejaké mäso, alebo neviem. Tak. Idem sa ešte tu nahore pozrieť na túto horu. Som zvedavý, čo tu bude. Asi iba stromy a nič viac a sneh. Čau, čau. Daj mäso. Nič si nedal, no. Ty si sviňa. Ty mi dáš? Áno, dík. Tu je tiež nejaká diera a vyzerá to, že idem sa len tak pozrieť a keď bude veľká, tak si zoberiem. Zase nič moc. Dobre, nevadí. Verím, že nejakú nájdem v nejakom dieli, ktorý budem natáčať. Takže teraz asi pôjdem domov. Počkať. Tu už bývam. Dobre. Musím si naťažiť hlinu. A tu si to. Zrobím si asi farmu na sliepky, keď nejakú nájdem a spadne mi vajíčko, tak ho rozbijem a možno, že vypadne kuriatko a bude mať farmu. Bude mi znašať vajíčka. Dobre, takže hlinu máme, idem si toto takto aspoň nejak upraviť, lebo tu buchol creeper, ako ste mohli vidieť asi v druhom dieli, neviem teraz. Tak. Dobre, ešte tu. Rozmýšľam, čo bude vo 4. dieli. Teraz akurát vybavujem server, kde budem natáčať s kamošou nejaké pásce, ktoré si vymyslíme, neokopírujeme, lebo potom to bude nuda, keď budete pozerať také pásce, ktoré ste už videli. Ale to vám poviem až potom, keď to budeme natáčať. Takže tento diel bol taký trošku nudný, ale 4. bude úplne dobrý, alebo sa posnažím nejak to vymyslieť, aby som mal čo robiť v 4. dieli. Tento 3. diel som natáčal iba tak, lebo som sa nudil a ako som pozeral, už 10 odberateľov som asi mal a už som sa nevedel dočkať, kedy bude nové video. Pre vás to robím jasné. Takže ja sa s vami lúčim a tešte sa na 4. diel, ktorý urobím asi dnes. Takže 25.7. Dnes by som ho chcel urobiť, ja neviem. Takže dajte odber, like a uvidíme sa v 4. dieli. Čaute.